Nazdar všetkým, to som ja Michael a dneska sme tu s tým, ako si trénovať AIM a ako to spraviť ľahko a rýchlo pomocou zopár príkazov, vlastne ako si nastaviť takýto server, na ktorom sa respawnujú boti proste a môžete ich voľne zabíjať, ale nestrieľajú po vás, ako môžete mať na tomto inú zbraň ako základnú zbraň a podobne. Takže v skutočnosti toto je server, ktorý vám veľmi pomôže zlepšiť svoj AIM, pretože budete sa musieť otáčať na všetky strany proste a zabíjať vlastne tých botov. Naučíte sa triafať tie hlavy poriadne proste s rôznymi zbraňami. Či už proste máte túto zbraň, čo mám ja teda M4 Silence Notu, alebo AKčko, alebo proste čokoľvek, FAMAS, proste to už je na vás, čo chcete skúšať. Môžete skúšať samozrejme aj full auto, ale ako vidíte, moje full auto je totálne špatné, takže budem sa musieť trošičku naučiť lepšie s ním mieriť, no a preto vlastne som aj na tejto mape a preto sa aj vlastne chcem zlepšovať. Pretože v skutočnosti AIM je... nie je moc podstatná vec proste v tejto hre, ale je to tá vec, ktorú potrebujete už vylepšiť, keď chcete ísť vyššie, ako je tá goldnová ranky, takže aj mi je treba mať nejaký, je podstatné k nemu dať aj nejaký movement, takže ako vidíte, aby som sa aj trošičku hýbal medzi tým, ako po nich strieľam a toľko asi vlastne na to, čo teda budeme dneska robiť. A teraz ako si spustiť takýto server, proste ako si v ňom zmeniť zbraň, proste ako, aké príkazy na to potrebujete, tak na to sa pôjdeme pozrieť práve teraz, takže poďme na to. Na to, aby ste si teda de facto mohli spraviť tento server, budete potrebovať tú mapu, ktorú som práve hral. Táto mapa sa volá AIM Redline. Ako ju získam, Michael? Je to veľmi jednoduché. Dajte si Browse Community Servers a nájdete si AIM Redline. A dajte si vyhľadať tieto servery, proste keď vám ich nájde, pripojte sa na akýkoľvek z nich, chvíľko mi to vždycky lagne pred tým, než to vyhľadá, pripojte sa na akýkoľvek z nich, proste to vám stiahne mapu proste a potom budete môcť pokračovať v tomto návode, keď už budete mať túto mapu. Nejako sa tomu dneska nechce vyhľadávať, celko vtipné, ale volá sa takto presne tá mapa AIM Redline, takže bez problémov si ju nájdete, proste mne to nechce dať nejaké servery proste z nejakého dôvodu, ale je tá mapa, existuje tá mapa, je jednoducho získateľná. Budete mať pre istotu aj link v deskripcii na to, ako si ju stiahnuť. Dobre, čo ďalej robiť, keď budem mať už tú AIM Redline mapu, Michael? Dáte si play a dáte si offline with bots. Dáte si tú deadmatch, toto je jeden z najpodstatnejších krokov, deadmatch, 100% podstatná informácia. No a potom si vyberte akúkoľvek z týchto map, to je jedno ktorú, pretože ju budeme meniť cez konzolu, ale musí to byť deadmatch. Takže deadmatch a tu najtiež podstatná vec. Dáte si harmless botov. To sú boti, ktorí vás budú nasledovať, budú sa snažiť vás dobehnúť proste a pozerať sa na vás, takže budú sa pohybovať, ale nebudú po vás strieľať. Keď chcete, aby po vás strieľali, dáte si tu na easy botov alebo nejakých silnejších botov, ale odporúčam harmless botov, my ideme trénovať aj mne reflexy proste, rýchlosti, jednoducho my sa chceme naučiť proste to, aby sme dokázali zamieriť na niekoho rýchlo a vystreliť, proste my sa nesnažíme porážať bota z nejakého dôvodu. Takže... harmless boti, OK. Keď stlačíte OK, začne vám samozrejme načítavať mapu, no a budeme si musieť tú mapu zmeniť. A chceme si ju zmeniť na tú AIM Redline, ktorú som práve teraz hral. Takže počkáme, kým sa nám to načíta a otvoríme si konzolu. Do konzole si napíšeme Hange Level AIM Redline a stlačíme Enter. To je všetko. Teraz nám to zmení mapu na AIM Redline. Taktiež v deskripcii pod týmto videom máte veľmi dlhé taký komand príkazov, ktorý len nakopírujete a hodíte do konzoly, alebo si z neho vytvoríte svoj vlastný konfig. Ja som si z neho spravil svoj vlastný konfig, proste takže keď napíšem do konzoly exec aim, tak mi to načíta celú túto škálu týchto príkazov proste. No a vyberete si stranu, za ktorú chcete, za ktorú zbraň chcete. Takže jednoducho, ja som momentálne u CT-čiek, takže si môžem dovoliť si kúpiť vlastne M4-ku, alebo si môžem spawnúť AK-čko, proste teda mám vlastne teraz AK-čko, AK-čko tu je normálna zbraň, proste, ktorú dostávate do ruky, no ale Michael, je tu problém, ja tu mám aj CT-čka proste a po tých CT-čkách čo mám robiť proste, takže na to je práve ten príkaz, ktorý som vám dal dole do deskripcie, nakopírujte to celé a hoďte to sem, ja si môžem napísať len exec aim, pretože ja to mám celé, celúčičke v jednom súbore proste, ktorý len teraz takýmto spôsobom načítavam. No ale čo nám to spraví? No tak som CT a vymazalo mi to všetkých botov, čo teraz. Ten príkaz má v sebe aj pridané dva bindy. Tie dva bindy robia to, že keď stlačíte F12, tak vám to pridá, myslím, že teroristu a F11 vám pridá CT-čko proti vám. Takže my sme CT-čko chceme pridávať teroristov, takže myslím, že by to mala byť F11-ka. Takže ideme, nahádžeme sem, pardon, takže keď sa pomýlite, bot, podčiarní, kick, all. Takže F12-ku idem, lebo F12-ka sú teroristi, F11-ka sú CT-čka. Takže nahádžem si sem kopu teroristov.
Dobre, Michael, ale ja chcem nejakú inú zbraň ako AK-čko. Mne sa nechce používať AK-čko, proste ja s AK-čkom viem. Ako si mám zmeniť zbraň z AK-čka proste na tú zbraň, ktorú chcem? Je to veľmi jednoduché. A spravíš nasledovné. Do konzole napíšeš MP, podčiarník respawn. MP, respawn, immunity a tam dáš 5. A odklepneš Enter. Čo spraví toto? Keď si všimnete, keď zabijem tohoto bota, on sa niekde respawne. No, ešte nejakého... Sakra. No, tu sa respawnol. Vidíte, že teraz sa do neho nedalo strieľať, pretože mal imunitu. Tú imunitu nechceme, aby mali tí boti, ale... Chceme ju zapnúť, keď si chceme vymeniť zbraň, pretože potom napíšeme do konzole kill, aby sme umreli. A respawneme sa. A počas toho respawnu budeme môcť si teda kúpiť inú zbraň, akú chceme proste. A potom už len vrátime naspäť ten command MP respawn immunity time na nulu a pokračujeme ďalej. Už máme tú zbraň, ktorú sme chceli proste a môžeme začať masiť tých botov bez toho, že by po respawne sa nedalo do nich strieľať, ako ste práve teraz videli. Takže toľko na toto video, toľko na to, ako trénovať AIM. Je to veľmi dobrý spôsob, ako. Len tu musíte stráviť zo pár hodín. Ja tu rozhodne chcem mieriť, ja tu rozhodne chcem trénovať mierenie počas fullouta. Pretože to fullouto je u mňa fakt desivé špatné. Ako vidíte, jen toho človeka nikdy netrafím proste. Takže asi tak, ale je to výborný spôsob, ako teda sa zlepšiť proste v tom Counter-Strike-u, ako spraviť vlastne ten aim aj z totálne strašného, proste totálne dobrým. Stačí tu stráviť, dajte si taký oni 20 minút denne v najbližšom mesiaci a za ten mesiac budete mať tak úžasný aim, že to nebude normálne. Takže 20 minút denne, proste to sú dve takéto mapy, tá mapa je nastavená na 10 minút, takže veľa šťastia v hraní, takže... Už viete, ako meniť zbraň, už viete, ako si vytvoriť tento server. Už len stačí do toho investovať proste kopu času. Dobre, to bol úžasný príklad perfektného aimu. Ako vidíte, mám veľké problémy s tým aimom, proste preto sa mi aj zle darí vlastne na tých kompetiakoch a dokáže vám to veľmi, veľmi teda pomôcť. Nie je podstatné, aký máte tyk. Či máte 128 alebo 64, ale pokiaľ budete chcieť si pustiť tento server na 128 tyku, tak vám poradím, predtým než budete vytvárať tú mapu, si dajte sa pripojite do serveru, ktorý má ten tyk, ktorý chcete. Takže keď chcete 128 tyk, pripojite sa na 128 tyk a potom sa odpojite a vytvorte si túto mapu a bude v 128 tyku, ako vidíte, ja mám 128 tyku. No a pokiaľ budete chcieť zase 64 tyku, pripojte sa na 64 tykový server proste a potom sa z neho odpojite a vytvorte si túto mapu, takže snažte sa potom, keď už budete vedieť ich triafať, do toho pripája trošičku aj movementu proste, aby ste neboli taký stacionárny, aký som bol ja doteraz, aby ste sa aj trošičku hýbali, aby ste sa naučili vlastne aj z toho hýbania trošičku triafať. Takže asi toľko, no. To je všetko na toto video, môj aim je úplne totálne zlý. Takže ja sa budem snažiť trošičku si ho zlepšiť. Takže ja sa s vami lúčim. Majte sa, užite si túto mapu, užite si tento spôsob. Je vážne veľmi dobrý a je vážne veľmi, veľmi účinný, pretože... Nechceli by ste vidieť ten aim, čo som dával, keď som to mal prvýkrát pustené vlastne asi 2 hodiny dozadu. Toto je ešte aspoň tak po 2 hodinách proste a pritom ešte som stále na hovno. Ale budete cítiť tie zlepšovania sa a to je podstatné, takže... Ďakujem veľmi pekne za to, že ste sa tu zastavili. Dropnite mi nejaký like, alebo mi radšej ten like ani nedávajte. Len sa zlepšíte, to bude dostatočne dobrý pocit, čo budem mať, že som niekomu pomohol s tým aimom, proste, že niekto bude hrať lepšie. Vďaka tomu, že som mu niečo takéhoto ukázal. Takže ďakujem veľmi pekne a majte sa. Peace.